Tak jsou tam připojené ty své petice, ty hárky, hej? Tak ještě tak, děkujeme pěkně. Takže toto sa odpisá. A vy ste nám toto mohli odarit. Kde vám dáme toto čiastko? Ten dozadu? Dáme toto sa, toto vpredu niekde. Tak to môžete. Dobre. Hop, zle. Urobím to ešte raz. Dobre. Aj nejaký podpis dáte? No on má. Môžem, ale... Môžem ešte pera? Áno, nech sa páči. Dáme vám aj tam dátum? Dátum, no. Tak dneska robí. Je 18.1. 18.01. 16. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ileš sa volá. Dovidenia. Ďakujem za korektný prístup. Ďakujem pekne. A my vám držíme hlavne palce.